Nemáte tu niečo pod zub? Teda, myslím symbolicky. Ja viem. Mám tu niečo, no dá sa povedať. No? Dá sa povedať, že na zjedenie. A hovorili sme o tých dietách. Nejakú novú pilulku? Čo pilulku? Pipulku. Helena Vondráčková. Ja som pipulka. To som ešte nepočula. Páni, jenže ty se před ní neschováš. Čím dál víc páni, tisíc paprsků. Vím, že není to jen tvá pláž, na co nejraději nejen slunce a písku sálami se mnou tu postrádáš. Má Copacabana horko a žár, Copacabanu chce pít, aby jsi mě zas jako blázen měl rád a se mnou ti pískem dělí. Všech nejsvětlejší a já jsem ta, kterou máš rád. Tak jako A čo, že to som? Čičmulka? Nie, pipulka. Pipulka. Čičmulka. Ale keď chceš, môžeme to volať čičmulka. A to je tak pekné.
Čo je pekné? Pipulka? Pipulka. Ale aj čičmulka. Pilulku ale máte. Pilulka. Pilulka to je zase voľa čo iné. Ty si, skrátka, dohodíme sa na tom, že si pipulka, keď chceš, môžeme ťa tak oslovovať celý tento večer. Áno, ja by som si to veľmi prijala. Prala? Krásne sa. Tak áno, snaží sa po slovensky, ide to, no tak čo. No dobre, ale my sme tu hovorili o diete na začiatku. Ja som chceme, to počúvala, no. Chceme tomu... Teda vy ste máte pekný problémy, koukám kľúci. No tak... Zaujímavé, že ty si nikdy nemal. Ale fakt, sa nestaráš ani o nejakú racionálnu stravu. Teraz som sa díval na teba, tam takéto vlnenie, tak v bokoch. Teraz ja viem, čierna farba zoštíhluje o tom potom. Ale predsa len to vlnenie a tá štíhlosť... Mohla by si nám prezradiť to tajomstvo, no tak jednak, čo urobiť preto, aby žena bola štíhla? Lebo myslím si, že to je ten ideál, že žena by chcela byť štíhla. No, určite, neviem prečo, ale je to tak. Každá žena chce byť štíhla, ja si myslím, že určite je to tak. Áno. No. Ale třeba konkrétne ja proto nedělám žádný s tím nedělám velký brikule. Čo to je brikule? Brikule, no takový, no vidíš, právě. Brikule. Hned tam si myslela, že sa vám to bude páčiť. Niečo podobné. No nekrenkuje. Brikule to je ako caviky. Proste moc se s tím nepářu. Áno? No. Čiže no, vôbec sa o to nestaráš? No tak takhle jo, budu upřímná. No. V podstate nemám jako sklon k tloustnutí, takže jím všechno. Mm-hmm. V zásadě. Mm-hmm. Ale piju, někdy. Piju taky. Ne, to ne, ale pravdou je, že když trošku třeba cítím, že malinko někde nějaký ten špiček přibere, tak od 5. hodiny nahoru nejím. Dobrý recept, pamatujte si to, funguje to perfektně. Vážně? No fakt. Od 5. v popolní a už vůbec nikdy až do rána? Až do rána. Když tak trochu vínečka. A čo robíš? Ako sa dá stráviť pracujem ten čas? Pracujem večer, ja večer aha, pracujem. Tak pracuješ, no, tak to je potom. No, hodne pohybu, hodne zeleniny. Takže ty nemáš žiadne diety, ktoré by, také nejaké špeciálne, ktoré by si mohla odporúčať? Ne, nikdy som ani žiadny drastický diety nedržela, ani žiadny vajíčkový, ani žiadny jiný. Maximálne dobrá dieta je, což si myslím, že ta nemôže ani uškodiť člověku, to je ovocná dieta, třeba celý dopoledne jíst jenom ovoce a pak teprve jíst normálně. A ty si prešla celý svět a keby som sa ťa teraz opýtal, že ktorá kuchyňa, určite sa vyznáš, ktorá kuchyňa ti tak najviac prirástla k srdcu, že by si sa tam vedela stravovať? Tak ono v každý zemi bylo něco zajímavého. Třeba vím, když jsem byla v Brazílii, tak mi tam strašně chutnaly jejich stejky. Ale to byly opravdu přes celý talíř a oni mají vynikající maso, takže to bylo kvalitní, žádná podrážka, jak my říkáme. Hodně zeleniny k tomu, výborný. Bambusový salát, senzační. V Japonsku šabu-šabu, výborný. Šabu-šabu? No to je super. Ale bohužel se to tady nedá dělat, protože oni ty krávy dávají mu ještě... Já tak nevím. Pardon, já jsem si žil. Hovoríš o konkrétné reštaurácii. Ne, já jsem chtěla říct, že těm kravičkám dávají do žrádla ještě pivo. Pivo? Musí být pěkně teda. No ano. Ale pozor, víš, co to způsobuje? Ani ne tak, že jsou opitý, ale oni ten tuk se jim rovnoměrně rozkládá v mase, takže vlastně to maso vypadá jako mozaika. Nakrájí ho na milimetrový plátečky, vlastně ti to dají tak jako po způsob fondy syrové to maso a v kotli na velkém stole se vaří pod stálým ohněm polívka se zeleninou, s houbama a tam se to maso hůlkama takhle strčí, to se rychle zdrcne a rychle se to vaří, protože je to tenoučký, vedle je městička s rošlárným vajíčkem a bylo mi, že se zbývají sliny úplně. To horký maso se strčí do toho vajíčka, to se tam takhle hezky zdrcne na tom, udělá, zůstane tam něco, pak se to dá do sojový vomáčky a to je dobro. Takže šabu, když budete někdo v Japonsku, haj. Ano, tak na toto vakare se do toho nějaký cikazí, tak jo, tak jo, haj. Co to znamená? Haj domo. Čo to znamenalo po japonsky? No to ti právě neřeknu. Aha. Ale Japonci mají vatrné. A co to máte, co to máte? Co to máte, kudasai? No, po čínsky by som čosi vedel úplne náhodne. Raz sme boli v New Yorku v čínskej reštaurácii s Marianom Labudo. A Marian Labuda chcel zavolať na čašníka a nevedel ako, pravdaže,
Tak len tak, tak mal dobrú náladu, tak tak z rozmaru v tej čínskej reštaurácii na Manhattane skríkol Piťuka. A ten čašník prišiel, predstavte. A teraz sme roky hovorili, že zrejme, či sa tak volal ten čašník. Po čínsky je Piťuka chodce. Nie, ja som po rokoch v televízii videl dvaja ľudia, ktorí boli v Číne dlhší čas, v českej televízii som to videl. Prišli do českej televízie a tam rozprávali o tom, že ako boli v Číne a tak. A teraz sa ich pýtal ten moderátor, a nemohli by ste niečo povedať po čínsky? Napríklad, jak sa řekne čínsky pivo? A oni povedali Piťuka. Po rokoch sme zistili, že vlastne Marián Labuda vtedy kričal pivo. To je super. V tej čínskej reštaurácii. Dokázala by si spievať Hladná? Otázka na telo. Nejlíp zpívám Hladová. Myslíš, že sa dá schudnúť, a to ženy vraj dokážu, z nešťastnej lásky? No určite. Áno? Áno. Už sa ti to niekedy... Už sa mi to stalo. Vážne? Áno. Ja som nemohla ani jíst, ani pít, ani nic. To hrozné. Ani nic dokonca. Ani nie. A máš rada, ako sa to povie po česky, kúra? Kúra. Kúře? Tak jednoduché to je. Máš rada kuře? Kuře na všechny způsoby. Na všechny způsoby. A co máš radšej z kuřete? Hovorím správně? Ano, správně. Křidýlko nebo stehýnko? No? Překvapím tě. Oboje. Oboje. Tak také ty dvě malé křídílka teraz pre mňa. Helena Vondráčková. Prázdne tiši.
smutkem dní a nudou líno, já tě znám. Ty, kdo ztratil zpřízeň dál, kdo si lásce ustlal v hrobu, škodíš ti jenom sám sobě, že jsi sám. Podívej, kvete růže, podívej, kvete růže, podívej, kvete růže, ta tvá. Ty, kdo nevíš, kudy kam, samou bídou koncem týdnu, nemáš mládí právě ke mně, já tě znám. Kdo se topíš jako práv v naší rozbouřené hrát, ať tě bosé nohy zebo. Počkej na mě, půjdu s tebou, já tě znám. Slunce, zamko, zlatý chrám, noc, ta dáma v černé roh, volá hvězdu a jdou obě přímo. Ty, kdo víš a ty, kdo znáš, kdo si duše ctená a čistá, a kdo v srdci kousek místa pro mě máš. Až se sklam, nebo až ztratím víru v tuhle řádku, pak ty mě zas na oplátku zaspíváš. Dívej, kvete růže, podívej. Neříkejte, že tu vetu se mělo. Kvete růže, podívej, kvete růže, ta tvá. Takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo. Neříkejte mi, že tu píseň neumíte. Teď všichni a bez kapely, ať to hezky slyším. Pánové, prominou, já vím, že... Děkujeme. A děkujeme, ani taky. Ještě malé extempore. Počkej. Děkujeme. Ještě vteřinku. A teď všichni a bez kapely. Teď mě můžete vytáhnout. Už jsem myslela, že jste jí zapomněli. Mňa zaujíma najmä takáto záležitosť, celkom konkrétne, dokonca by som povedal, že je to otázka na telo. Keď vyjde na scénu speváčka, hej, a má taký ten skutočne priliehavé šaty dlhé, ale tak, naozaj tak priliehavé,
že dá sa povedať, že človek, ktorý sa na to díva, sa zamyslí, že či pod tými šatami, okrem tela, môže ešte niečo iné byť. Mohla by si mi prezradiť, že či pri tých, naozaj, ale veď aj ty mávaš také priliehavé šaty. Je tam niečo pod tým ešte, alebo... Ty máš otázky. No, veď práve. Niekde, jo, niekde ne. Záleží na tom, jak to drží pohromadě. Krásnych šatách. Nie je kumšt, Helenka. My by sme ťa teraz chceli na záver poprosiť, či by si neskúsila čosi. Skratka, že by sme ťa obliekli, dá sa povedať, podľa svojho vkusu. Ja som pod každou legraci. A či takto oblečená dokážeš takisto zaujať a vzrušiť publikum, ako v tom svojom krásnom kostýme. Nech sa páči. Teraz sa ukáže. Počkej. Postav sa sem. Prosím ťa, dones tie záležitosti. Už som tu. Niečo vyberieme s tvojim súhlasom. Tak predovšetkým, keď sa na teba takto dívam, začneme okuliarmi. Vieš, čo sú to okuliare? Po česky brýle. Nedá sa spievať bez brýly. Ja mám tu na dve možnosti. Jednak by som navrhoval takéto. Ježiš, ty som odjel. Nie sú dioptrické, ale... sú absolútne nepriehľadné. Nie. Takže tie neodporúčam. Dal by som ti takéto, dá sa povedať, kedy si to bolo v môde. Nebyli by lepší tamte? Myslíš? Ale skúsiš to? Vážne? Mm-hmm. No tak prosím, ja ti splním každé žiaň. A môžeš si ich dať na čelo treba. A môžeš si ich dať aj na čelo, ale... No, ja sa dám na oči. Na oči. Mhm. No. Dobre. Však nič nevidíš. Ne. No, tak to je on. A teraz by sme pokračovali, povedzme, nejakým vhodným kabátom. Je tak, aby som to videla, ja si ty dám na čelo. Zatiaľ si ich daj na čelo ešte. No. Neviem, či by sa ti hodil takýto kabát, trošku klaunská záležitosť. Môžeme to skúsiť. No, tak... Ako uliaty, ako... Ale... No, čoče, neviem, k tým brejlim. Ale látka je to príjemná. Ale tým, jo, materiál je super, ale ten brejlí mi to nemá. Okuliarom to nejde. Ja si myslím, že skúsime niečo. A je to z čistiarne, tam to ešte ten... Áno? Áno. Tak by sme skúsili niečo iné. Ja tu mám takýto dlhší trošku. Ten je nádherný. No, videla si film Vtedy na západe, tak... To je on. No, a už to ide k tým okuliarom. Áno, veľmi ti to pristane. A teraz by sme mohli pokračovať klobúkom. Mm-hmm. Tak ja by som mal tu niekoľko návrhov. Čo ja viem? Čeče, čo? Stylovie k tým brejlím, neviem, to nejde možno... To. Ne, nejde to, nebude to. Ono. Štýlovo to nesedí, to je pravda? Ne. Štýlovo to nesedí. Volila bych nieco iného. Skúsime niečo... No ja myslím, že toto by sme mohli... Do toho bych sa nevkládala. Je tu ešte takáto možnosť. No teraz vyzeráš ako zváračka. Ale mám tu... Mám tu, myslím si, že toto ti pristane. No. Čak, pozri sa. To je nádherné. Krásna čiapočka. Čakaj, teď musím teraz nasadiť tie brejle, pretože to bude voľa. Toto je čiapka, ktorá sa u nás volá revolučná. Ale víš čo, to jedno ucho mi dej ven. Áno. Abych slyšela. Aha. Počuješ na ľavé, hej? Na ľavé, no. Áno. Takto? Takto to bude dobré. Už podáme. Áno, to. No, nedá sa nič robiť, k tomu sa hodia rukavice, hej, lebo no. Táto čiapka už naznačuje, že je zimné obdobie, hej. To znamená, že si dáš rukavičky, keby ti, no trošku sú ti veľké, ale to nevadí, nevadí. No, zvládneš toto, takže tam, ešte, kde je voľno, tam áno, je teplo. Takže ešte druhú rukavičku. Mhm. Počkej, dávaš mi to dobře? Dobre. Ne, tady mám, počkej, prstám. A všimno, že Milan je rodinný kostýmer. Áno. Ja neviem. Tak, takto. Teraz prosím ťa, buď taký láskej toto niekam. Nech sa páči, mám veľkomoč. To je môj asistent. A teraz by som ti dal do ruky. No teda, na boty ste trošku zapomneli. Takový dôležitý prvek, neviem teda, ak ste to mysleli. No tak to... zostaneme na boso. Ano, ja bych to tak videla. Mám príde šampanské? Ja myslím... No šampanský by nebol špatný. Ja myslím, že sa hodí
byť na voso, k tomu tuto máš mikrofón, to si pekne chyť, aby bolo vidieť tie rukavice. Áno. Helenka, a teraz ukáž, čo vieš. I když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král. Řekl, lásko má, já spůjdu, svoji píchu já jdem hrál. Kvůli nám se vstává v trůnu, klenotům i katedrál. Dnes nevím, kudy kam. Trápí mě sen ošidný a trápí mě král sám. Řekl, lásko má, já spůjdu, svoji píchu já jen hrál. Kvůli nám se vstávám klůno, kleno tu i katedrál. Katedrál.